Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Čaká nás teória v časti zátvorková notácia pri objektoch. V tomto tutoriáli uvidíme alternatívnu syntax pre bodkovú notáciu. Táto notácia je účinnejšia, má viacej možností ako tá bodková notácia, ale sa trochu nešikovne používa, pretože jednoduchšie je napísať bodku a meno vlastnosti bez úvodzoviek, ako napísať hranaté zátvorky a v nich vlastnosť v úvodzovkách. Na riadku 1 máme deklaráciu premennej, jej hodnotové referencia na funkciu. To sme už robili v minulých lekciách, takže to nebude nič ťažké. Funkcia začína na riadku 1 a priradíme ju do premennej meno vlastnosti a nastavíme referenciu. Na riadku 4 máme ďalšiu deklaráciu premennej menom Jano a hodnotou bude referencia na objekt. Aj to sme už robili. Vytvoríme objekt, prvou vlastnosťou je meno, hodnotou bude Jack, druhou vlastnosťou je vek, hodnotou bude číslo 30. No a môžeme deklarovať tú globálnu premennú Jano, ktorej hodnotou bude referencia na práve vytvorený objekt. Na riadku 5 vidíme bodkovú notáciu. S ňou sme sa už oboznámili. Takže zistíme si hodnotu vlastnosti meno objektu, na ktorý ukazuje premenná Jano, a hodnotou je reťazec. A ten reťazec vytlačíme do konzoly. Nesmieme zabudnúť, že keď tlačíme do konzoly reťazec, tak nepoužívame úvodzovky. To je špecialita Vakaty. Na riadku 6 vidíme novú notáciu. To je už spomenutá notácia s hranatými zátvorkami. Sme sa s tým stretli už v kapitole dedičnosť, takže poradie tých lekcií, poradie tých kapitol nie je najlogickejšie. Táto kapitola mala byť pred kapitolou o dedičnosti. Takže v tých hranatých zátvorkách sa nachádza reťazec, reťazcový literál. Vieme to kvôli tomu, že sú v okolí úvodzovky. Znamená to, že v objekte, na ktorý ukazuje premenná Jano, nájdeme vlastnosť meno, čo je Jano. Takže výsledkom bude ten istý reťazec vytlačený v konzole. Riadok 7 je podobný riadku 6. Dokážete povedať dopredu, čo bude v konzole? Takže vlastnosť vek v objekte, na ktorý ukazuje premenná Jano, čiže 30. Do konzoly by sa mala vytlačiť 30. Na riadku 8 máme priradenie hodnoty k vlastnosti objektu. To už ovládame, nájdeme si vlastnosť vek a zmeníme hodnotu na 15. Riadok 9 je to isté, ale pomocou notácie s hranatými zátvorkami. Opäť tu máme reťazcový literál. Tento raz zmeníme ten vek na 25. Riadok 10
nám ukazuje to, čo by sme nedokázali pomocou bodkovej notácie, že vlastnosť si zisťujeme tak, že zavoláme funkciu. Takže zavoláme najskôr túto funkciu a tá funkcia nám vráti reťazcový literál meno, takže vlastne budeme hľadať vlastnosť meno objektu, na ktorý ukazuje premenná Jano, a tú vlastnosť nastavíme na Santiago. Tak skončíme s tým, že tam bude Santiago. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, vytvoríme si nový frame, funkcia hneď vracia výsledok a meníme tú vlastnosť meno na Santiago. Tu deklarujeme premennú meno, globálnu premennú meno, a hodnotou bude vek. Reťazec vek. Reťazcový literár, ak chcete. Na riadku 12 ideme vytlačiť do konzoly hodnotu vlastnosti meno objektu, na ktorý ukazuje premenná Jano. Momentálne je to Santiago. Riadok 13, a tu je to zdôraznené týmito veľkými písmenami, je veľmi odlišný od riadku 12. Vo vnútri hranatý zátvoriek nemáme, ako sme to mali doteraz, reťazcový literál, ako to bolo tu, ale máme tam premennú. To už vidíme aj podľa toho, že je to písané čiernym písmom. Musíme teda nájsť naskôr túto premennú. Máme ju tu, vidíme, že hodnotou je vek. Takže hľadáme vlastnosť vek objektu, na ktorý ukazuje premenná Jano, čo je 25. V konzole máme 25. Na riadku 14 sa tvrdí, že máme niečo nové. Funkciu, objekt, kľúče. Ale ako som už povedal, my sme sa už s touto funkciou stretli v kapitole dedičnosť. Takže už vieme, že táto funkcia nám vytvorí nové pole. A prvkami toho pola budú vlastnosti argumentu tej funkcie. Máme tu argument Jack, čo je referencia na tento objekt. Takže sa nám vytvorí pole s hodnotami meno a vek. Pole je špeciálny objekt. Vlastnosťami sú čísla, hovoríme o indexoch. A vidíme, že hodnotami sú reťazce. Vlastnosti objektov sú reťazce. Aj keď v prípade bodkovej notácie tie úvodzovky nepíšeme. No a priradíme to do globálnej premennej Janové kľúče. Kľúč je iný názov pre vlastnosť. Teraz sa chystáme prechádzať tým polom, tak deklarujeme premennú I. I je typický názov pre premennú, ak chceme použiť za účelom iterovania, za účelom prechádzania polom alebo cyklom nejakým. Takže hodnotou bude 0. Tá premenná Janové kľúče nám ukazuje na pole. Pole má vlastnosť dĺžka.
Máme tu dva prvky, tak dĺžka pola je číslo 2. Pozrieme sa na riadok 17, čo tu máme. Keď sa pozrieme do globálneho frameu, vidíme, že i má momentálne hodnotu 0 a v tom poli, keď sa pozrieme na index 0, vidíme, že hodnotou toho prvku pola je reťazec menu. Takže do konzoly chceme vlastne vytlačiť ten reťazec menu. To je prvá vlastnosť. Na riadku 18 máme vnorené použitie tých ranatých zátvoriek. Z riadku 17 usvieme, že hodnotou prvku pola s indexom 0 prvku pola Janové kľúče je reťazec meno, takže vlastne dostávame jack, ranatá zátvorka a vnútri je reťazcový literál meno. Takže hľadáme vlastnosť meno v objekte, na ktorý ukazuje premenná jack, a to je Santiago. Takže do konzoly vytlačíme opäť Santiago. Tu aktualizujeme index, zvyšujeme jeho hodnotu o 1, 1 plus 0 je 1. No a pretože jednotka je menšia ako dvojka, čo je dĺžka pola Janové kľúče, ešte raz si prejdeme tým cyklom. Tento raz je i 1. Hodnota prvku pola Janové kľúče s indexom 1 je reťazec vek. Takže najskôr vytlačíme do konzoly ten reťazec vek a potom toto bude vek, hľadáme vlastnosť vek objektu, na ktorý ukazuje premenná Jano, a vlastnosť vek má hodnotu 25. Takže v konzole očakávame meno, nie meno vek, a vek 25. No a tým sme sa dostali na koniec teórie. Majte sa.